Bijam. Bijam. Pridal sa tu levu. Sedni. Idem dopredu. Foto. Vidu. Dobre, dostal, zadu. Za kopcov, dobrá. Paťa, dobre, môžem ísť? Dobre. Tu je napravo, v budove, napravo, v budove. Paťa, jak volíte dvere, tak pred tými dverami. Áno, ešte. Na rohu, áno. Na rohu. Rok budovy. Na
Paťo? Paťo, koniec budovy. Paťo, koniec budovy, roh. Dušan, čakám vás tu, dojdete sem k tomu hlavolabu. Suka, hlavne tu má granát. Tak čo,